Skoda Fabia RS Rally 2 i załoga Robert Kolczak i Emil Horniaczek ze Słowacji. Tak ahojte, no máme po prvej etape dneska, mali sme celkom smolný deň, veľa bodov nám zobralo to nešťastne zdochnutie motora vlastne, ako sme prešli vodou, tak nejak to nasalo vodu, ten motor a nechcel to naštartovať, takže sme tam stratili viac ako minútu a stalo nás to dosť bodov, no ale bojujeme až do konca, pretože bič plieska na konci. No a držte nám palce.